Za veľkým mestom, pod vysokou horou, hneď vedľa krásneho jazera, bol les Smrekovec. Rástli v ňom stromy také vysoké, že pomaly siahali až na mraky. A mach taký mekučký, že sa na ňom dalo spať ako v perinkách. Jedného dňa sa z neba zniesla prvá snehová vločka a dopadla priamo na ňufáčik Zajkovi Uškovi. Chladí, vykrikol Uško a rýchlo si labkou utrel mokrý ňufáčik. Vedel, že to znamená, že prichádza zima a išiel to povedať všetkým ostatným zvieratkám, aby sa stihli pripraviť. Pán Meles, už je tu zima, volal na jazveca, ktorý býval v nore pod veľkým smrekom. Ten sa hneď vydal do čučoriedok, aby to povedal pani Ježkovej Ervíne. Mami, mamička, to už budú čoskoro Vianoce, všakže, hneď na ňu volali malí Ježkovia, Lacko, Janko a Danko. Áno, jasné, už čoskoro, čo chvíľočka, odpovedala im z diery v strome veverička Ryžavka, ktorá to celé počúvala. A tak sa správa o zime šírila celým lesom. Počul ju medveď Brumbác vo svojej jaskyni, velikánsky jelen Servác, aj všetky maličké chrobáčiky, ktoré žijú v Papradí. Len v jednej malej nore jej obyvatelia spínkali takým tvrdým spánkom, že to celé zaspali.